Často k nám chodia klienti s bolestiami chrbtice na rôznych miestach, alebo so zatohnutými svalmi, alebo proste celkovo s bolestiami v kĺboch. Väčšinou to býva kvôli tomu, že majú sedavé zamestnanie, zanedbaný oddych a regeneráciu, nedostatok spánku a veľa stresu. Preto odporúčame dostatok pravidelného pohybu, občas si zájdete na masáž, do wellnessu a venujte sa sami sebe. Ak sa niektorá ťažkosť s chrbticou už objaví, vieme vám jednoducho pomôcť na individuálnej fyzioterapii, kde vás naučíme správne pohybové návyky, alebo ak chcete, môžete sa pridať k niektorým našim cvičeniam v skupinkách, ktoré prebiehajú práve v týchto našich krásnych priestoroch. Ukážeme si ale cvičenie, ktoré viete hneď aplikovať, napríklad už aj dnes, keď prídete domov z práce. Nájdete si nejaké miesto, kde môžete cvičiť, zoženiete si podložku približne takých 15-20 cm vysokú, dajte sa na štyri, zapestia pod ramenným kĺbom, kolena pod bedrovým kĺbom a začneme s cvičením. Vytáčame hrudník dovonka, pohľadom sledujeme svoju ruku a striedame na obidve strany. Potom si spravíme tzv. Mačku, vyhrbíme sa, bradu tlačíme čo najviac k hrudníku a narovnáme sa naspäť do roviny. Ďalšie cvičenie sú rotácie, kedy nadvihneme predkolenie a vytáčame predkolenie smerom k hlave a hlavu približujeme uchom k ramenu. Na druhú stranu to isté. Potom postupujeme tak, že si odložíme preč podložku. Budeme na rukách cvičiť tieto isté 3 cvičenia, potom sa dáme na predlaktie a potom sa dáme s predlaktím trošku ešte ďalej od tela. Čiže toto sú všetky polohy, s ktorými si viete krásne precvičiť chrbticu od spodnej časti až po vrchnú časť hrudnej chrbtice. Počas dlhšieho sedenia v práci si na chvíľočku dajte pauzu a ponaťahujte sa pri stole, aby ste uľavili chrbtu od toho dlhého sedenia. Takto, že sa ponaťahujte zo strany na stranu, alebo sa trošku prejdite, zajdite si prevodu, aby ste mali trochu zmenu od toho sedenia.